Koniec januára je ideálny čas na zimný rez jadrovín. Viac o tomto reze nám porozpráva pán Hričovský. Dobrý deň. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Keď hovoríme o jadrovinách, treba si napred uvieť, že sú to najmä jablone a hrušky. Tento skorší rez je výhodný v tom, že stromy sú stále ešte v tzv. Vynútenom pokoji. Uh-huh. Čo je dôležité vedieť, keď hovoríme o zimnom reze, že nemali by sme rezať vtedy, keď je vonku mráz. Keby ste sa ma opýtali, koľko by malo byť tá teplota do minus 5 maximálne. Zahradkárom je ideálny termín, možno povedať, v poslednej dekáde januára. A potom môžu pokračovať, pokiaľ by časové to nezvládli, asi tak do 15. marca. Prečo je taký dôležitý zimný rez a čo ním dosiahneme? Zimným rezom tvarujeme. Začíname výchovný rez, keď sme stromčeky vysadili v jeseni a treba mu zapestovať korunku. Na plánke ten výchovný rez trvá niekedy aj 6, 7, 8 rokov. Potom po období rodivosti je to tzv. Presvetľovací rez. V našom prípade aj v tomto strome budeme niektoré konáriky odstraňovať, ktoré nám prehusťujú korunu. A potom je to zmladzovací rez. Napríklad na plánke takom 30. 40. roku treba zmladzovať jablón. Je dôležité aj na koľkoročnom dreve sa robí tento rez? Je to veľmi dôležité. Napríklad na jednoročnom dreve jablón ani hruška mi nerodí. Ale na dvojročnom dreve, ako v tomto prípade, tu máme nádherné kvetné puky. Musím dbať na to, aby som vždy aj pri skrátení jednoročného výhonu nechal určitú časť, ktorá mi v ďalšom roku bude rodiť. Ale na jednoročnom dreve nám rodia odrody, ako je rubín, šampión alebo James Grieve na koncoch. Keby som toto skrátil, tak si úrodu hodím dole. Pán Hričovský, aká je toto odroda? Je to odroda Golden Delicious. Tvar štihle vreteno. Začneme u výhonov, ktoré sú vertikálne. Keby som ho skrátil tak, alebo aj tak, tak mi vyrastú znova 2, 3, 4 nové výhony a bude s tým problém. Takže najlepšie je zbaviť sa ho. Zbaviť sa ho na prevodový konárik. Pilkou pekne odstránime, tak aby sme zachovali úrodu. Tak, máme to preč, čo ďalej? Nožom zaostríme ranu a potom zatrieme voskom. Je dôležité to robiť? Áno, je to veľmi dôležité. Zahladenie okrajových častí rán lepšie sa budú hojiť. A to voskovanie je veľmi dôležité, najmä keď ešte môžu byť aj mrazíky silnejšie. Tá rana sa potom lepšie zahojí. Tu vidíme opäť taký vertikálny, ktorý vyrastá hore. Môžeme ho dať takto dole. Tu máme kvetný puk, takže to bude krásna úroda. Jabloň máme, teraz ideme na hrušku. Aká je to odroda? Volá sa krivica. Je to tvar voľne rastúcej koruny. Čo by sme tu urobili, je táto časť prehustená. Napríklad tento konár, odrežeme ho na konárový krúžok a znova to režem na prevod, ktorý tu mám zachystaný. Ten prevod je táto časť. To znamená, že koruna sa bude rozširovať smerom von. Dostávam svetlo do koruny, čo má význam. Rezy budú radikálne, ale okrem tých radikálnych budeme robiť ešte aj zakracovanie, ktoré dneska nedokončíme, na prevodové takéto výhonky. Aj dovnútra tej koruny. A už teraz sme urobili len dva zásahy. Vidíte, ako sa tá koruna krásne otvorila. Mohli by sme pokračovať ďalej a dostať tento strom do takej etáže prvej. Tá prvá etáž je pomerne hustá. Je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kostorných konárov. Malo by ich byť menej. Na budúce to urobíme kompletne, ako to má byť. Tak, ranka je zavoskovaná. Čo sme ešte tým dosiahli, pán Hričovský? Dosiahli sme presvetlenie koruny. Tu, keď sa dívate na ten detail, ktorý sme odstránili, to všetko je už prestarnuté. Teda tento náš rez nebol výchovný, ale bol udržovací, alebo presvetľovací. Tie rezy majú to, čo ten známy Riemann Columella ako prvý hovoril. Ten človek, ktorý okopáva ovocný stromček, prosí ho, aby rodil. Ten, ktorý ho prihnojuje a zavlažuje, ten mu pomáha, aby rodil, ale ten, ktorý ho správne reže a tvaruje, ten mu prikazuje, aby rodil. A to je aj význam tejto relácie, aby ste tieto základné poznatky sa naučili a v praxi ich realizovali.